urobte zo svojho smartfónu nanofón. Využívajte technológiu, ktorá bola vyvinutá pre kozmické lety, aby sa materiály stali ešte odolnejšie. S touto patentovanou technológiou bude teraz vytvorená úplne nová kategória produktov a vy ju budete mať k dispozícii. Tieto výrobky sú vyrábané v Nemecku a ich distribútorom na medzinárodnom trhu je spoločnosť VLM GmbH. Poznáte to? Rozbitý displej, zašpinený povrch, drahé púzdra na smartfóny alebo ochranné fólie. S tým je teraz koniec, pretože MyProtec je produkt, ktorý z vášho smartfónu urobí nanofón. Vďaka tomuto výrobku získa váš smartfón o 600% vyššiu odolnosť proti prasknutiu a poškriabaniu. Baktérie už nemajú žiadnu šancu zostávať na povrchu. Otlačky prstov a nečistoty na povrchu sú preč jedným zo tretím. Neskrývajte už váš fantastický smartfón vo finančne nákladných obaloch alebo púzdrach. Použite na svoje zariadenie MyProtec a ukážte, čo máte. A takto to funguje. Úžasné, je to jednoducho fantastické. Riziká, že vaše zariadenie sa zničí, ak spadne, sa znižujú na minimum. Objednajte si MyProtec a urobte zo svojho smartfónu nanofón. Chránte svoje zariadenie správnym spôsobom pred poškodením, baktériami a kvapkami vody. Zvýšte hodnotu pri odpredaji. MyProtec stojí menej než kvalitné púzdra alebo poistenie. Porozprávajte sa s osobou, ktorá vám poslala toto video. Tá vie, ako sa dostanete k svojmu MyProtec. A ešte otázka. Poznáte ľudí, ktorí tiež majú smartfón? Ak áno, potom sa informujte aj o koncepcii mobilného marketingu VLM a pomôžte nám rásť. Spoločnosť VLM sa pýtala 100 ľudí, či by si tento výrobok kúpili. 87% zo všetkých opýtaných s nadšením odpovedalo áno. Táto informácia naozaj stojí za to, pretože keď z malého nápadu vznikne niečo celkom veľké, potom je čas podeliť sa o to s ostatnými ľuďmi. Ďakujem za váš čas.